Čaute priatelia, čaute fanúšikovia. To, čo vám chcem teraz povedať, sa môže a nemusí zakladať na pravde. Je to len môj osobný názor na vec, ktorá sa tam momentálne deje. Čiže ak s ním niekto súhlasí, môže zdieľať, a ak nesúhlasí, môže napísať vlastný koment bez toho, aby vulgárne nadával na moju osobu. Veľa ľudí sa ma pýta, či má vírus niečo spoločné so sieťou 5G. Taliansko so spoluprácou s Čínou cez svojich operátorov začalo testovať mobilnú sieť 5G v júli v roku 2019 a v januári tohto roku, čiže pred 3 mesiacmi, spustilo komplet celú sieť 5G po celom Taliansku. Naviac je pokryté severné Taliansko s regiónami Lombardia, Piemonte a Veneto, ktoré sú dnes najviac postihnuté vírusom. V Číne bola celá sieť 5G spustená dobrovoľsky v novembri roku 2019 v 50 mestách, do ktorých patrí samozrejme aj mesto Wuhan. Spojené štáty americké začali spúšťať vlastnú sieť 5G s ich vlastnými komponentami v 9 mestách v máji minulého roku. To, že Spojeným štátom americkým nevyhovuje čínsky Huawei, ktorý predáva komponenty Európe na budovanie sieti 5G, myslím, že ste sa už v minulosti dočítali všetci. Ten, kto nevie alebo zabudol, nevyhovujem preto, lebo sa obávajú špionáži bezpečnostného systému NATO a samozrejme kybernetických útokov. Čína dnes varuje, že ak Spojené štáty americké nedajú pokoj Huawei, Čína odmetne pomôcť Európe v boji proti koronavírusu. Ako som už povedal, jedno z prvých pokrytých miest 5G v Číne je aj mesto Wuhan. Severné Taliansko je prvý región so sieťou 5G v Európe, ktorého všetky komponenty pochádzajú z Číny. To isté aj v prípade Španielska a podaktorých ďalších štátov, ktoré tvoria sieť 5G len komponentami z Číny. Napríklad taká Veľká Británia má len 30% čínskych komponentov, ktoré tvoria sieť 5G. Stránky, ktoré riešia hoaxy a konšpirácie, píšu, že vysielače 5G nemajú nič spoločné s vírusom. Polopate povedané, nemôžu ovplyvňovať vírus alebo jeho šírenie, čo je samozrejme jasné každému. Lenže nikde nie je napísané, že sieť 5G nemôže byť škodlivá pre ľudský organizmus. V júli v roku 2019, keď začali testovať 5G, Kodakons, to je Združenie na ochranu životného prostredia a práva pre spotrebiteľov, zaslala sťažnosť štátnym zástupcom Talianskej republiky, v ktorej požadovala pozastavenie experimentovania s občanmi, keďže neexistujú primerané štúdia, ktoré by preukázali neškodnosť sieťou 5G na ľudský organizmus. Na to, aby testovali škodlivé účinky na ľudský organizmus, spôsobené sieťou 5G, je samozrejme málo času, pretože kto príde s novou technológiou ako prvý, samozrejme vyhráva, ako napríklad v prípade Číny, ktoré vlastne tieto svoje komponenty začalo predávať Európe. Ale cez to všetko, skúsme si predstaviť, že v Číne alebo aj Spojených štátoch amerických sa so škodlivosťou spôsobenou radioaktivitou 5G naozaj zaoberali a zistili, že vysielače 5G spôsobujú púcne ochorenia alebo dokonca v ľuďoch s chrípkou alebo s oslabnutým imunitným systémom v staršom veku spôsobujú smrť. Preto sa dnes častokrát stretávame s tým, že mnoho ľudí zomrlo nie pre koronavírus, ale s koronavírusom. Ako teda zabrániť tomu, aby medzi ľuďmi nenastala panika ohľadom sieti 5G a Čína spolu so Spojenými štátmi americkými mohli naďalej rozvíjať a pokračovať vo svojom miliardovom biznise? Treba brať do úvahy aj to, že operátori všetkých štátov vyhodili veľké miliardy na vybudovanie sieti 5G. Sieť 5G neznamená rýchle stiahovanie dát v telefóne, ale môže byť použité pri umelej inteligencii alebo ovládaní aut bez vodiča, ktoré potrebujú maximálne rýchlosť prenosu dát. Na to, aby mohli naďalej pokračovať bez povšimnutia vedľajších účinkov na ľudský organizmus, sa samozrejme musí odvrátiť pozornosť a vyvolať paniku, v ktorej sa vyhovoria na vírus, ktorý je tu už možno aj 1000 rokov, len ho nikto neobjavil, lepšie povedané, nenaštudoval. Stačí, ak sa v laboratóriách vyrobí metóda na testovanie vírusu, ktorý spôsobuje napríklad obyčajnú chrípku. V minulosti sme si tiež nedokázali napríklad predstaviť, že dnes bude stačiť na pľuť, na tampón a podľa testu zistíme, akého veku sa môžeme dožiť, alebo rýchlo testy, ktoré dokážu to, či je žena tehotná alebo nie je. Testovaciu metódu z Číny pošlo do celého sveta a laboratória povedia to, že tento test skúma molekulu, ktorú oni nazvali vírus COVID-19, ale nepovedia to, že tento vírus má v sebe každý človek v predkrkovom stave.
krásne na tom je to, že test upozorní na vírus, ktorý sa môže nachádzať v každom človeku v predchvíľkovom stave, čím samozrejme zanikne v ľuďoch panika, že sieť 5G má vedľajšie účinky na plúcne ochorenia. Polopate povedané, Čína, po ktorej zo strategických dôvodov museli opakovať aj Spojené štáty americké škodlivé účinky z 5G, ktoré zapríčinujú plúcne ochorenia, zakrli testovaním obyčajnej chrípky. Samozrejme, nastane panika. Vlády samozrejme navrhnú nosiť rúška, aby sme sa nenakazili obyčajnou chrípkou, ktorá sa pri vysielaní 5G zhoršuje a z pochopiteľných dôvodov nám hovoria, aby sme zostali doma. Možno ani samé vlády nevedia, čo sa deje, len proste zavádzajú tie isté opatrenia ako ostatné vlády, aby zachránili svojich občanov pred vírusom. Skúste si len predstaviť, aké obrovské miliardy odškodného, ktoré by musela Čína, alebo aj Spojené štáty americké, alebo aj štáty, ktoré dali koncesiu operátorom, zaplatiť všetkým pozostalým. Samozrejme, že nechcem vyvolávať nejakú paniku, pretože tak, ako si ľudský organizmus zvykol na kadejaké žiarenia alebo radioaktivity sieti napríklad 3G alebo 4G, si môže ľudský organizmus vytvoriť podmienky na strebovanie ostatných radioaktivít, ktoré sú nám vysielačmi bombardované do našeho tela. Ľudia, prajem vám pekný zvyšok tohto karanténového útorka a keď tento status tu zajtra nenájdete, tak by bolo asi lepšie, aby sa tým začal niekto zaoberať, pretože som pravdepodobne niekomu stúpol na príliš veľký otlak. Majte sa krásne. Čaute.